Čaute, vítajte u nového videa, ja vás vítam na kanáli Minecraft a ja ako videli ste 6 ľudí to video, takže som rád a ideme si zahrať Bed Wars, tiež 3v3v a dúfam, že sa vám toto bude video páčiť. A budem rád, ak dáte like a odber a budete mať šťastie do konca života. A ak dáte like a odber, vážne, budete mať šťastie do konca života. Takže ja už nebudem zdržiavať a poďme si zahrať Bed Wars. Takže dneska si zahráme 3v3v3. Áno, 3v3v3v3. No tak, Bed Wars Play načítáva sa terén. Musíme počkať nejakú chvíľku, waiting. Musí byť na 12, aj nás 8, už je na 9. Oh my god. Takže dúfam aj, že včera ja som videl videjko, dúfam, že sa vám páčilo a budem rád, ak ma podporíš a si pozrieš s radosťou toto video. A áno, dneska bude to isté u reality čáka. Takže reality čáka. Že to je reálne. Že proste nebude to zostrihané. Akože nejaké časti budú zostrihané, ale proste ne všetky. Bierame irony. Wow, item shop, nemá 24 ironov. Bierame. A uvidíme sa o pár stotín. Takže, kúpil som si základnú výbavu, krúžkové topánky, nohavice, armor. Ešte som si kúpil železný krumpáč, respektíve tá 2 a kamenný meč. Tí si už robili obrannú postele. Ne, idú tam sú zelení. Poďme na zelených. Či nie? Ja neviem. Takže ale to je moja vec. Takže poď, ideme hore a musíme sa nejak dostať na ten stred. Niekto tam nepostavil cestu. Au. To nevadí. La. Diamanty, kde sú diamanty? 1 sekunda, jej! Počkaj, ja idem pomôcť typkovi. Akcia. Prepačte, nerozprávam, ale snažím sa. Je to len druhý diel. Ej, typek. Fajn. No tak ešte si zahráme jeden Bed Wars. Alebo ne. Asi jeden si zahráme ešte. Veď tu ideme do lobby. 3 sekundy. Takže sme v lobby a zahráme si ne. Zahráme si toto 4v4v. Musí teda 2-krát, áno. Ešte musia prísť 5. Takže uvidíme sa o pár stotín. Stále čakáme. A furt len čakáme. Takže počkáme sa a tak. Vy to budete mať zastrihnuté, ale ja musím tuto čakať. Už je nás konečne 6. A keď som sa tu napojil, bolo nás 4. A to znamená, že je lepšie. Je ešte 2. Tak uvidíme sa o pár stotín. Už 5 sekúnd a budeme hrať.
konečne po tých 3 rokoch sme sa dostali, ne 3, po tých takých 5 minútkach. Veľa to je, veľa. Konečne hráme Bedwars. Musíme dávať hlavne na červených pozor. My sme modrí, jak vidíte, tuto Upagaminga. Neviem, či som vtipný, ale nevadí. Kúpujeme veľnú vida. Ja nechcel kúpiť tú keľu. Ja mám 40 ironov. Dáme to. Prepáčte, že nekomentujem. Ale musím sa sústrediť. Ale i hneď budem... máme vlastne všetko. Áno. A možno, ak mi prosím, možno zajtra vydám videjko zajtra, ďalšie, presne na Silvestra. Tam mám akože skočiť. To mi hovoríte. Tam mám akože ja skočiť. Ale... Auto bolelo. Au. Emeraldíky. Au. No, fajn. Počkej, ne. Armor mám, ne? Áno, mám. Ja to nemôžem dať. To je pátaj, no. Bierame ironíky. Bierame ironíky. No tam ja nič tam nebudem dávať. Hop. Install. To je najlepšia. A počkaj, nech to nevidia, aby iba normálne dali nožnice, ne? No, to je pravda, veľká pravda. Ale čo keď si kúpia kumpačaj nožnice? A my tu staviame za typkom. Takže nech si zoberiem nožnice. Napíšem do chatu rovno hello. Tam je červený, tam je dokoľu červený. Ja mám lepšie veci. Dokeľu! Nevadí. Poď. Poď. No, tak už daj irony. Kúpim si základnú výbavu a hneď sa ozvem. Takže už mám základnú výbavu. Ja to s radosťou dostaviam. Tipsy. Dobre, tak stávame. No, tak už máme základnú výbavu, čož je veľmi super. Takže... tak. Pozor, typek. Čo tu robíš? Choď niekam, prosím ťa. Dobre. Ne! Čo mi to ničíš? No, fajn. Nevadí. Čo je toto? Neviem, ja kašlem na to. Idem obrániť našu posteľ. Ne, do keľu, tam sa jeden typek stavia. Poď, áno, poď, dobre ideš tempom, dobrý tempom ideš. Dobre. Už viem, diamantiky. Pozrite, mám nápad, tam sa nejak musíme dostať. Už. To keľu, tento druhý Bedwars nejak dlho trvá. Ne. Ja idem na nich, mne to je jedno.
On to celé postavil z dreva, no fajn. Vnútra endstone, že? Asi hej. Ne. Nemyslí na to typek. Ne, typek! Ne. Ty popasti! Kde, dokou? Kde? On umrel? Asi hej? Pravdepodobne spadol do vodu. Toto prosím vás bude asi trochu také dlhšie videjko. Lebo máme tu 2 bedwarsy. Takže... Ne. Prepáčte, musím sa sústrediť. Kam. Jak na ňo útočí. Poď. Ne. On spadá do vodu. Áno. Dobre, on sa chcel obetovať. Aha, team upgrade. Nejak sa tam musím nejak dostať. Musím im nejak zničiť posteľ, ale jak to sa nikto nikdy nedozvie. Dobrá pahtička. Takže musíme zničiť vlnu, aby sme sa dostali tam. Nikto tam není. Au! Nevadí, ale boli sme tam. Takže nevadí, to vôbec mi nevadí. Vôbec. Vážne, vôbec mi to nevadí. Poď. Ale už asi budem pravdepodobne končiť, takže som rád, že ste toto video dopozerali a proste no... Som veľmi rád, že ste si pozreli toto video. Dajte určite lajčík a na budúcom videu vám poviem, ako tento zápas dopadol. Čož bude zajtra. Takže som rád, že si toto video zase pozeral. Prepáč, že to opakujem. Ale čus!